stopka, letadlo, tam. Takže smer Porto, niekto si tu zabudol ajdičko. Ale áno, to vôbec nie je smiešné. To vôbec nie je smiešné, vôbec. Šprinty, šprinty. Ale ideme. Ukáž mi to ajdičko, ktoré nám odpalilo. OK, sorry. Lisabonský Burj Al Arab a most Vasco da Gama Bridge 17 185 metrov. Od nevidím až do nevidím.